Skôr ako sa dáme do témy štrukturálna rovnosť, si ukážeme jednu skvelú stránku menom Vakatájo. Túto stránku vytvoril bývalý zamestnanec firmy Google a vďaka tejto stránke konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. My ju využijeme na to, aby sme si ukázali rozdiel medzi tým, keď do premennej priradíme nejakú primitívnu hodnotu a keď priradíme objekt. Nebudeme robiť celú tú lekciu, ukážeme len to, čo potrebujeme. Takže na riadku 1 vytvárame premennú A. Takže meno premennej A. Hodnotou, všimnime si, že tá hodnota je priradená priamo k tej premennej, je pravda. Logická primitívna hodnota, pravda. Na riadku 2 zmeníme hodnotu tejto premennej, pretože tu nie je let. Zmeníme tú premennú na reťazec. Na reťazec, ahoj. Tu si treba dávať pozor na prípadné preklepy, pretože po chybe začínate odznova. Teraz ideme na riadok 3, vytvárame si premennú B. A teraz príde ten dôležitý okamih. Hodnotou tej premennej B bude to, čo je hodnotou premennej A, čiže ahoj. Vytvoríme si kópiu tej premennej. Tieto dve premenné, hodnoty tých dvoch premenných sú už potom na sebe nezávislé. Keď zmeníme jednu, nezmení sa druhá. Tu vidíme hneď na riadku 4, do premennej B vložíme primitívnu číselnú hodnotu. Hodnota V samozrejme nezmení. To si treba zapamätať. A teraz, keď si pozrieme, ako funguje priraďovanie pri objektoch, to máme tu, tak uvidíme ten rozdiel. Tu si chceme deklarovať premennú X a inicializovať ju na hodnotu prázdneho objektu. Najskôr si musíme ten prázdny objekt vytvoriť. Máme ho tu. A teraz, keď už vieme, čo tam priradíme, môžeme deklarovať tú premennú X. A priradíme do nej referenciu. To je táto šípka. Referenciu na tento objekt. Na riadku 2 deklarujeme premennú i, ktorú chceme inicializovať na objekt, ktorý má vlastnosť a s hodnotou 5. Kľúč a, hodnota 5. Opäť musíme najskôr ten objekt vytvoriť. Meno je ačko a hodnota je primitívna číselná hodnota 5. Už môžeme vytvoriť tú premennú i a pridáme referenciu na ten objekt. Vidíme, že na rozdiel od toho predchádzajúceho príkladu, keď tie hodnoty boli priradené priamo k tým premennej, tu máme referencie. Hodnotou je referencia na objekt. A teraz, keď do x priradíme hodnotu premennej y, takže do x priradíme referenciu na tento objekt. A teraz, kebyže ten objekt zmeníme, tak ten objekt sa zmení aj v x, aj v y, pretože ukazujú na ten istý objekt. Teraz do premennej i priradíme prázdny objekt. Ak myslíte, že urobím to, že tá šipka bude nasledovať sem, tak sa mýlite. Vytvoríme si nový prázdny objekt
A až teraz zmeníme tú referenciu na tento prázdny objekt. Keby aj x ukazovala na tento prázdny objekt, tak hodnoty tých premenných by boli rovnaké. Ale ak by x ukazovala na tento prázdny objekt, tak hodnoty premenných x a y by boli rôzne. Hoci obidve premenné by ukazovali na prázdny objekt. Ale pri objektoch ide o referencie. Ak tie šípky pôjdu na to isté miesto, tak dané dva objekty sú zhodné. Ak pôjdu na rôzne miesta, aj keď ten objekt jeden aj dva obsahujú rovnaké vlastnosti, tak objekty sú rôzne. Rozhodujúca referencia. No a teraz, keď sme si to vysvetlili, môžeme prejsť na stránku alebo na knihu TypeScript Hlboký ponor. Nebude nás zaujímať rovnosť, ale štruktúrálna rovnosť. Keby sme chceli porovnať takto dva objekty, tak by sme dostali, že false, že sa nerovnajú. Ani sa nerovnajú, ani nie sú identické. Ako sme si už povedali, musela by tam byť referencia na ten istý objekt. Toto sú zhodou objekty, ktoré majú rovnakú vlastnosť, rovnakú hodnotku, aj rovnakú hodnotu, ale sú to rôzne objekty. Keď nás zaujíma štruktúrálna rovnosť, to znamená, že máme rovnakú premennú, rovnakú hodnotu a to chceme zistiť, či teda objekty to takto majú, tak môžeme použiť takýto balíček, hlboká rovnosť. Takto sa v TypeScripte importuje. Jedička znamená, že importuj všetko pod takýmto aliasom z tohto modulu, z tejto knižnice. No a potom toto je funkcia, ktorú použijeme na porovnávanie tých daných dvoch objektov. Vidíme, že kľúč hodnota sú rovnaké, tak nám to vráti pravda. No, máme tu aj príklad na to. Neviem, prečo je zaradený tu, ktorý zisťuje, či v danom zozname sa nachádza prvok z ID foo. Najskôr si vytvoríme nový typ. TypeScript je možné si vytvárať aj vlastné typy. Nazveme ho ID display a určujeme, že ten typ, čo bude objekt, musí mať vlastnosť ID, čo bude reťazec, a vlastnosť zobraz, čo bude tiež reťazec. Potom si vytvoríme pole. Ale pole musí byť také, že bude mať prvky iba tohto typu display. Takže to bude pole objektov, ktoré majú vlastnosť ID a display, a hodnotou tej vlastnosti alebo tých vlastností sú reťazce, ako je to určené tu. Potom namapujeme ten zoznam, čím získame pole IDčiek, čiže pole s prvkami foo a bar, a nájdeme si index prvku foo a vytlačíme si ho. Tak najskôr ideme vyskúšať ten balíček hlboká rovnosť. Musíme si najskôr vytvoriť balíček JSON, takže npm init, a nechce sa mi nastavovať hodnoty, tak dám príznak yes, na všetko odpovedám áno. Takýto balíček JSON sa mi vytvoril a teraz môžem nainštalovať ten balíček deep hlboká rovnosť, myslím, že sa takto volal. Že by som dal zlý názov, skontrolujem to. Deep equal iba, tak. Takže musíme to opraviť,
šipka nahor a iba takto. V poriadku. Môžem prejsť do Visual Studio Code a môžem začať písať ten program. Začneme príkazom import. Importuj všetko, čiže hviezdička. Ako môžem si to nazvať ako chcem. Hlboká rovnosť z balíčka hlboká rovnosť. Vidíme, že tu máme žiarovku. Zatiaľ to necháme tak. A pozrieme si, čo nám tu ponúkajú. Odstrániť import. Prečo by som to robil? Teraz to ideme použiť. Použijeme tú funkciu hlboká rovnosť. Som to ten názov troška dobabral, hlboká rovnosť. Takýto názov som chcel mať. Takže hlboká rovnosť. Je to funkcia. Prvým argumentom bude objekt s vlastnosťou A a číselnou hodnotou 123 a chceme zistiť, či tento objekt má rovnakú štruktúru ako objekt s vlastnosťou A a hodnotou 123. Použijem kvoku Shift Command P, príkazové menu, príkazová paleta, spustím tú kvoku. A vidíme, že to funguje, že tie dva objekty sú štruktúrálne rovnaké. Keby som porovnával objekty iba normálne v JavaScripte. Takže dám tam ten prvý objekt Ačko 123 a chcem zistiť, či ten objekt sa rovná objektu s vlastnosťou A a číselnou hodnotou 123. Vidím, že je to false. Pretože ako sme si ukázali na vakate, rozhodujúce sú referencie. A toto sú úplne dva samostatné objekty. Z hodou okolností majú rovnakú vlastnosť, ale sú samostatné. Teraz si ukážeme ten druhý príklad, aby sme si trocha precvičili syntax TypeScriptu. Importom modulmi sa budeme samozrejme zaoberať podrobnejšie. Stále je to ochutnávka. Ochutnávka TypeScriptu. Takže môžeme spýtať aj vlastný typ. Ten typ nazveme ID zoznamu. Bude to objekt, ktorý bude mať nejakú vlastnosť ID. To ID bude reťazec. A bude mať aj vlastnosť zobrazenie. Aj to bude reťazec. Takto sa vytvára vlastný typ. ID zoznamu, alebo dáme, že ID zoznam len. No a teraz si vytvoríme nejakú konštantu. Zoznam. A chceme, aby to bolo pole, ktoré bude obsahovať prvky typu ID zoznam. To znamená pole objektov.
máme tu hlášenie, že keď použijeme const, musíme to aj inicializovať. Samozrejme, takže má to byť pole objektov. Takže prvý objekt ID dáme fu. Chyba, pretože nám tu ešte chyba zobrazenie, vlastnosť zobrazenie. Takže zobrazenie. Text bude fu je tu. Keď som dal výkričník, malo by byť veľké fu. Môžeme dať, aby to pasovalo, aj veľké fu pre ID. Pridáme ešte druhý objekt. ID bude teraz bar. A už som sa poučil, dám tam veľké bar. Vidíme, že nám to ukazuje chybu, pretože musí to byť aj vlastnosť zobrazenie. A zobrazenie bude bar je tu. A chyba nám zmizla. Uložil som to, aby sa mi to skrášilo. Vďaka tomu rozšíreniu skrášľovač by som tu mal mať. Dúfam. Lebo ináč potom nechápem, ako by sa to skrášľovalo, ale vyzerá, že ho tu ani nemám. Možno, že Tyson tu má sebe zabudovaný nejaký opekňovač. Takže teraz ideme si zobraziť do konzoly, že či tu máme nejaký objekt, ktorý má ID fu. Ale naskôr si môžeme vytvoriť iba nejakú konštantu, nazveme ju index pre fu a bude to na ten zoznam. Použijeme metódu map, môžeme dať, že máme prvok, ten názov si zvolíme ako chceme a z toho prvku nás bude zaujímať ID. Tak keď to dáme teraz zobraziť, tak by to malo byť zatiaľ iba pole, ktoré obsahuje ID, index fu, vidíme, že fu bar, no a nás zaujíma index toho fu a máme tu nulu. Keby nás zaujímal index bar, tak to zmeníme na bar. F bar neexistuje, takže minus jednotka a bar existuje jednotka. Vrátim to späť na fu, aby to bolo logické, keď máme index fu.